sú takéto krásne hotely všelijaké. Ako sme prešli, teraz jeden tam dal vyše 100 hodov basketbalkov na tej hre. Pecka. 131 tuším dal dokonca. Čo vyše 100 aj viac. No a takéto hoteliky sú tu pekné aj s reštikami. Tu je tiež taká budova. Dúfam, že ideme dobrou cestou. Ideme dole, rovno za nosou po hlavnej. Takéto ubytovne, hotely, chatky, všeličo. Taká budova je tu pekná, veľká, zaujímavá. Vieš, tu vyzerá ako hotel. No. No pekne. Toto je asi nejaký hotel. Pekne. To vyzerá tak, tie izby tak rovnako upravené. A aj dole je niečo. Teraz vidím. A auto a som myslela, že taký stánok. A zväčšiaci potôčik. A pekné šmíkačky zase. No super, krásne, toto vyzerá samý kvet, rozkvitnutý, nádhera, nádhera, tisíce kvetov. To by sa maminke páčilo. Tam hore je tiež dačo a lanovky, kokso, pecka, otvorené, super, zážitková tradičná kuchyňa. Je to dobré? Zážitková, je to tam také zaujímavé. Pod hviezdami. Wow. A zase chatky, parkovisko. Možno také ubytovne, hotely. A samé zaujímavé autička tu behajú. Také väčšie terénne. A tu je ďalšie dačo. To bude asi ubytovanie. A nedaleko vlastne lanovky. Tak ideme dobre.
Tu je vlastne ubytovanie, kde sa môžete všetci pekne ubytovať. Tak ako aj v iných pekných tuto budovách. A sme zablúdili. Priateľ povedal sa, že to sa už nejde, tak už viem, že je zle. Bezva. Láska, ďakujeme. Takže môžeme sa vrátiť.